OK guys, čaute ľudia, ja by som vám hneď na začiatok úvodu videa chcel predstaviť youtubera, ktorý natáča tiež na YouTube. Predstav sa nám. No ja som Juraj, mám kanál Gaming Juraj, natáčam skôr len na Minecraft. A keby že ste chceli video na Roblox, tak dosiahneme aspoň 10 odberov. OK, tu nás... Chcete mať úplne na mojom kanáli, práve vtedy. OK, tu nás sa vám predstavil Juraj Gaming. Gaming Juraj, pardon. A my sme tu pri Rivalse. Ideme 1v1. No poďme. No ja som už dosť dlho nehrala Rivals, vidím, že ty máš jeden strik. No, poď 2v2. OK, poďme z 2v2. Keď mi zbabrieš ten streak, tak uvidíš. Ja neviem, že prečo mi zmazalo ranked. Zmazalo rank? Aj mne zmazalo, no a neviem ani prečo. Ani ja neviem prečo, ale mňa normálne delitlo. OK, čo ideme? Daj mi crossbow, lebo na snipu sa to hodí. Ja chcem novú. Nie, ale najprv do toho na snipu sa to hodí, prosím. Nie, počkaj, nie, ja som si nedal... dal som si snipu. OK, guys. Mám zlú myšku, takže prepáčte, keď budem hrať zle. Lebo nemám svoju hraciu myšku. No ja mám hraciu myšku. Ja som stratil hraciu. Stratil. Kde sú? Čo? Nie, ja som bol snajpnutý, Mišo, sorry. Ty fakt má snipe? Nedal headshotu. Dal headshot. No, helna. To nedám. Sorry guys. My sme prehrali. No nevadí, je to len hra. A pokúsime sa na tomto videu aspoň razkrát vyhrať. Dvakrát. Keď nám Drž to sa pri mne, nevyjde, drž sa pri mne. Keď nám to nevyjde, tak verím, že tu budú aj také dislajky, ale dúfajme, že tu budú len lajky. Ja som dostal snipe. Ja. No nenapadné miesto. On má úplne, že nenapadné miesta. Viete čo, ja nejdem zo snipov. Lebo ma to zo snipov taká štve. Že idem tak. Kamošo, ja sa môžem šmykať, ja som si to už nastavil, aby som sa vedel šmykať. Pozor, idú ťa snajpiť, chod dole, kde? Prosím, hoďte Kamo, kde sú? Idem sa šmyknúť. On vie mega dobre snajpiť, Mišo. On vie mega dobre snajpiť, kámo. Čo to je? Jak nás môžu poraziť? Oni vedia dobre strieľať. Hell na. OK, toto asi máme losnuté. No hej. Počkaj, musíme sa držať pri sebe. Poď za mnou. Musíme sa držať pri sebe, aby sme ich killili. Si bol, ja som ťa nevidel a mne dal snajpu. How? Ja som ťa vôbec nevidel a mi dali snajpu. Skade? Počkaj, Pong. Nie, kamo, ne.